Trnava hostila 53. ročník celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky detských a mládežníckych speváckych súborov Mládež spieva. Bolo to tak, že keď ja som nastúpil do funkcie, tak som si povedal, že chceme tu mať celoslovenskú súťaž, aspoň jednu. A to som vtedy netušil, čo za tým všetko je. A samozrejme, kolektív, ktorý mám okolo seba, mi veľmi v tom pomohol. A naozaj tie reakcie sú zatiaľ veľmi pozitívne. V každej kategórii boli 4 zbory, ktoré si pripravili ľudovku, populárnu skladbu či pieseň s choreografiou. Hodnotila odborná porota. Pestrosť toho programu, aj to sa hodnotí, áno, že program není fádny, takže tá dramaturgia je veľmi dôležitá. Hlavnou požiadavkou je spievať čisto, áno, lebo predsa len keď ide o zbory, o spievanie, tak to musí byť čisto. No ale hlavne aj ten prejav, či tie deti vyžarujú, či vlastne spievajú rady. V kategórii mládežníckych zborov udelila porota 2 zlaté pásma. Prvé si odniesol dievčenský mládežnícky zbor Young Voices z Humenného a druhé mládežnícky spevácky zbor Kantika Nova z Trnavy. Je veľmi ťažké povedať, aké mám z toho pocity. No, cítim obrovskú radosť a či som s tým rátala, s tým sa nedá rátať. Pretože neviete, aká je konkurencia, ako príde pripravená, boli tu všetko úžasné zbory. Takže my sme k tomu pristúpili veľmi zodpovedne a veľmi sme na tom aj s mojimi spevákmi pracovali, aby sme podali čo najlepší výkon a podarilo sa to. Kategóriu detských zborov ovládli Bosé osy z Bánoviec nad Bebravou. Získali zlaté pásmo a stali sa aj absolútnymi víťazmi podujatia. Musím povedať, že to bolo naozaj veľké prekvapenie pre nás, pretože sme vlastne na takejto súťaži prvýkrát a nečakali sme to. Prišli sme v podstate na výlet, prišli sme reprezentovať ten Trenčiansky kraj s takou hrdosťou a tešili sme sa už len z toho, že sme sa vôbec dostali až sem. A toto bolo naozaj veľké prekvapenie. Uvidím, ako to ešte teda do večera rozdýcham. Súťaž Mládež spieva je bienále, takže býva každé 2 roky. V Trnave bude po úspešnej premiére ešte 2-krát až do roku 2030. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.